Ja si myslím, že okrem toho samozrejme, že im to ponúka prezentáciu ich firmy a ich samotných, tak je to aj dobrá príležitosť na to, aby dostal ten dotyčný CFO reflexiu na to, čo robí, ako sa mu darí, aj od nezávislého externého prostredia, lebo veľakrát tá firma a jej akcionári žijú vo svojej bubline a ten priestor, ktorý vidia, je pomerne úzky. A tým, že sa vlastne prihlási do súťaže alebo do ankety CFO roka, tak vlastne dostáva sa do hľadačka, dostáva feedback aj z takého širšieho prostredia ľudí alebo inštitúcií, ktorí vedia sa pozrieť na to, čo robí, ako sa mu darilo a niečo možno hodnotiť ako iba ten úzky pohľad, ktorý dostáva normálne doma. A ja myslím, že tiež je to také uznanie a ocenenie práce CFO a prínosu pre celú spoločnosť a takisto také zviditeľnenie celej spoločnosti a možno aj takého toho kolektívu, ktorý pracuje spolu s CFO, takže určite ocenenie a uznanie. Ja v banke vidím veľa, samozrejme to, čo sa za posledný rok musí riešiť a čo sa bude riešiť ešte nejaký čas, je tie zásadné pohyby úrokových sadzieb. Tie podniky, ktoré majú nejakú úroveň zadlženosti a neboli dostatočne zajistené voči úrokovým rizikám, teraz čelia oveľa vyšším úrokovým nákladom. Tie úrokové sadzby vzrástli výrazne a vidíme, že pre veľa firiem, ktoré teda majú nejaký dlh, to predstavuje veľmi významnú výzvu. Ekonomická, makroekonomická realita sa z tých sa zhoršujú. Možno tie dopyty po tovaroch a službách budú klesať, takže to ešte viacej akože by dáva do stresu tých jednotlivých firmy a uvidí sa, že kto je ako pripravený na to s tými výzvami bojovať a čeliť im. A okrem makroekonomických otázok, o ktorých hovoril Richard, sú to určite obrovské rýchle tempo zavádzania nových technológií, disruptívnych technológií, ktoré takisto predstavujú novú challenge, automatizácia, robotizácia, digitalizácia procesov, artificial intelligence. A táto regulácia na to vlastne CFO za celé spoločnosti musia takisto reagovať. Pomeniem ESG, sustainability a zodpovedné podnikanie. Myslím, že je to téma, ktorá má vplyv na všetky industries, na všetky odvetvia, na všetky spoločnosti, aj na nás ako jednotlivcov a určite to bude téma na najbližších 10 rokov, ktorú budeme riešiť a diskutovať všetci. Ale prichádza veľká vlna, vidíme to či už sa od regulátorov alebo tituliek novín, že klimatická kríza a vlastne kroky, ktoré musia spoločnosť a firmy s tým robiť, budú prichádzať veľké zmeny a veľké tlaky. A ide o to naozaj, ktoré firmy sa ako s týmto dokážu vyrovnať, pripraviť a využiť to možno vo svoj prospech. Gala večer CFO roka je krásny event, výborná príležitosť stretnúť najlepších CFO na Slovensku. Takisto je to príležitosť stráviť príjemný čas s inšpiratívnymi ľuďmi v priateľskom a neformálnom prostredí. Takže áno. Áno, akože je tu podľa mňa príjemný mix, že je tam časť ľudí, ktorých tam vidíme pravidelne a stále sa, myslím, že teda aspoň ja tam vidím aj nové tváre, ktoré som dovtedy nevidel, takže mi to príde také, že príjemné, že je tam aj taká tá stabilná core vrstva a je tam aj také nové tváre, ktoré dúfam, že sa tam objavia zase potom po roku.